Život je totiž taká pyramída vzťahov. Dole sú tie jednorázové vzťahy, potom sú opakujúce sa vzťahy. Nad tým predstavte si, ako vyzerá pyramída. Ľudia, ktorých stretávame pravidelne. Ešte vyššie sú naši priatelia. Ešte vyššie sú naši najbližší, ktorých je len pár, traja, štyria. Ale na špici pyramídy stojíme my. Bez tých spodných dielov pyramídy stojíme len na stĺpe, ktorý je veľmi labilný, ktorý nás neudrží. Preto pestujme si tie vzťahy. Chovajme sa ku nim láskavo a nezabudnime žiadať o pomoc. Závislosť je riešiteľná. To je posolstvo. Ďakujem za vašu chvíľu času.